Los Colchoneros nakoniec podľahli týmu GPS Ovčice 2-6. Pri mikrofóne je Zdenko Iskra, ktorý si za Colchonerov odbil svoju premiéru a strelil dôležitý gól na 2-3 a vtedy to akurát bola taká fáza, že mali ste nádej a šancu so zápasom niečo urobiť, ale nakoniec sa tak nestalo. Prečo? Tak začalo to fakt vyzerať veľmi nádejne. Bohužiaľ super bol viac organizovaný, dokázal rýchlejšie kombinovať a my sme v podstate nedôsledne bránili hráčov, takže z toho sme inkasovali potom ďalšie góly. Bolo to tým, že ste zapli na vyšší stupeň a GPS trošku zase ubrali nohu z plynu, alebo obidve veci dokopy? Ako to bolo? Mám pocit, že super sa začal cítiť veľmi dobre s tým, že viedol. My sme zacítili trošku šancu, mali sme nejaké také celkom fajn akcie, no podaril sa nám fakt znižiť, lenže super zase zabral, my sme poľavili a už to šlo do vodou. Takže asi najviac bude mrzieť ten úvod zápasu, kedy ste v podstate, alebo kedy bol na ihrisku len jeden tým. Presne tak, ten úvod nás úplne mrzí, no a budeme sa musieť poučiť z toho ďalších zápasov. Zdenko, díky moc. A díky. A poprosím k mikrofónu ešte kapitána týmu GPS Osište Tomáš Isa. Tomáš, ja som si tak hovoril pred zápasom, že dúfam, že niekto iný už bude tie góly za GPS dávať, aby to nebol si zase ten respondent pri mikrofóne, ale zo 6 gólov si 3 dal, na jeden si nahral, takže nikoho iného som vyťahnuť nemohol. Zaslúžené víťazstvo asi z svojho pohľadu a možno len tá fáza, keď ste, ako sme hovorili s kolegom z druhého týmu, že ste trošku polavili. To asi tomu sa vyvarovať do ďalších zápasov. Áno, druhý polčas sme úplne prvých 15 minút polavili, nehrali sme ani nič, nevracali sme sa, super nás prečísloval a brankár nás veľmi dobre podržal, lebo nebyť dnes brankára, tak dostaneme aj 5 gólov hneď na začiatku druhého polčasu, takže všetko bolo dnes o brankárovi, si myslím, hlavne. Tá kapitánska páska na tvojej ruke, ako naozaj tej úlohy kapitánskej sa zhosťuješ, dá sa povedať, v každom zápase, takže si asi rád za to, že dokážeš ten svoj tým potiahnuť a ukázať im ten správny zápasový smer. Som rád veľmi, ale není to iba o mne, je to aj o iných chalanov. Niektorí bránia, niektorí útočia a ja dávam góly. Takže je to tak, niektorí prihrávajú a brankár chytá, je to o tom, je to tímové celé. To, že mne to padá, tak mi to padá, ale padá to aj ostatní, keď sú. Kde by si videl ten problém, lebo keď bolo 3-2 vo váš prospech, tak ste tie góly nevedeli dať a naopak potom, ako ste dali štvrtý, tak už to tam padalo samé od seba. No, boli to zbytočné dlhé striedania, povedali sme si, že pôjdeme na kratšie, hneď sme dali 3-minútové striedanie, kde padli hneď 3 góly za sebou a išli sme dole a bolo vybavené, lebo sme boli čerství a nehrali sme na silu. Takže si myslím, že radšej hrať čerstvý a dávať góly, ako sa tam zbytočne držať a brániť. Tomáš, ďakujem.